Zdravím vás, takže vlastne priložím na konci ešte do kresy, ktoré už sú vlastne finálne. Nie sú na nich všetky detaily a všetky parametre zobrazené, pretože v poslednej dobe tí, čo nelezú do počítača, už lezli do počítača aj pánovi docentovi a vymazali mu pár súborov, takže všetko ukladá už na USBčko a vlastne musíme na to dávať pozor. Hľadáme teda firmu na magnetomechanické simulácie v programe ANSYS Fluent, pretože tá firma, čo to mala previesť z Čech, nám oznámila, že vraj sú to veľmi zložité simulácie, čo potrebujeme previesť a že vraj nám nevedia v tom pomôcť. No a ďalšia vec je, že chcem teda toľko povedať, že 60 rokov zhruba, nie 60 rokov sa snažia ľudia postaviť magnetický motor, čo ja viem a študoval som to, takže robili jednu základnú chybu, že stále používali rovné magnety. My sme to zmenili, prišli sme na systém na zaoblené magnety, kde netreba využívať ani tienenie, pretože vlastne tým, že magnety sú zaoblené, odvedú magnetické pole do priestoru, kde neovplyvňuje chod magnetického motora, teda magnetického generátora. No a vlastne tu sme navodili vlastne stav synchronnej symetrickej asymetrie, alebo teda synchronnej symetricko-asymetrickej symetrie, kde je to závislé na veľkosti magnetov a ich usporiadaní, čiže pre chod rotora dopredu. Toto potrebujeme odsimulovať v programe ANSYS Fluent, no a vlastne tá simulácia by preukázala to, či sme postupovali správne alebo nie a že či by sa pohyb zacyklil teda. Takže ak by niekto vedel zo Slovenska pomôcť v tomto, tak pán docent už má pripravené vlastne všetky podklady k tomu, aby sa mohla zrealizovať simulácia. No a vlastne to, čo bolo povedané už aj minule, že je to vlastne vo vývoji stále v štádiu vývoja. Takže snažíme sa to dotiahnuť až do konca, no sú nám kladené prekážky a je to zložité. Takže je to veľmi zložité, no a tá firma z Číny vlastne uviedla, že tam by trebalo človeka, niekoho z mechatroniky, kto by vlastne vložil tie údaje do toho programu. Mal by to byť nejaký skúsený človek, ktorý v tomto programe pracuje už dlhší čas a vedel by to všetko skompletizovať v tomto programe, ktoré údaje mu budú poskytnuté a vlastne previesť simuláciu. Tá by vlastne ukázala, či sme postupovali správne. Ak by došla táto simulácia k záveru, že sme postupovali správne, tak by sa podľa parametrov, ktoré boli vložené do simulácie, postavil prototyp a vlastne tam by sa zistilo, či vlastne platí zákon zachovania energie pre energetické využitie magnetických polí permanentných magnetov alebo nie. A následne by sa zistilo, že vlastne ak by sa spustil prototyp, ako dlho by vydržali magnety, a ak by bežali viac ako 3 týždne, bolo by jasné, že zákon zachovania energie pre magnetické polia permanentných magnetov a energetické využitie neplatí. A každý ďalší deň po 3 týždňoch by sa vlastne ukazovalo, že by sa získal nový zdroj, teda konkrétne kinetické energie, ale už pre pohon elektrického generátora, ktorý by vyrábal elektrickú energiu. Asi toľko na teraz a uvidíme, ako to dopadne. Majte sa.